Kde bolo, tam bolo. Dole kopcom aj ja urobím. Ahojte. Dneska sme v lese. Ja a jednotka sami. A dvojka Kenny. A6 Iggy. A A5 Šáňo. Šáňo dneska je smutný. Smutník je. Smutko. Smutko, hej. Ale nemá byť prečo. Všetko v porządku. Ja tiež by som mal byť smutný a nie som. Aj, ukáž im ako streda parádne tvoja kačko. Chcete vidieť, toto je najbližšie k originálu, ako len môžete byť. Dobre, stačí. Výborné, výborné. Máme šláhač elektrický, žena bude doma rada. My sme si dneska s Kenym donesli SVDčka. On má takúto zaujímavosť, že kúpil v podstate telo SVDčka za 30 € použité. A potom to vytúnil dielmi z Airsoft Pro. Natrepol si tam tuning za koľko? 150 €? Hej. A plus optika. Koľko, už nepamätám koľko stala. My sme za 250 kúpili optiku. 250, takže 300-400 € je na tej zbrani 30 €. Veľmi dobrá kúpa. A vyzerá celkom pekne, zrobil taký použitý vzhľad, na nej taký trošku ošúchal, vyleštil záver. Páči sa mi aj to olivové pažbenie, celkom je to fajn. Neviem, či jemu sa páči, nič nehovorí. Mne sa to páči, ako aby ste boli v obraze. Ja už som sa so samou tak dlhšie bavil o tom, ja som nikdy nebol na nejaké manuálky. Hej, ja som ho nemal na to presvedčiť, to na čo, to je zbytočné na Airsoft, to nemá efektívny dostrel, nič to také. No ale... A dneska? No. Kameramana niečo štiplo. No, že, ale viete, za 30 € SVD, aby si do neho nadrbali 150 €, no tak nezober to. Vždy, ako vždy ušetríte viacej, lebo ten základ je vždy blato, hej. No a za tú cenu, ja som vlastne, 30 € stojí zásobník, nie, 30 € stoja 3 zásobníky. No. Takže za tú sumu ja som veľmi rád. A som veľmi spokojný, ako ten dostrel tých 80 metrov, čo je veľmi dobré. Dneska sme zmerali dostrel 80 metrov, zmerali sme FPS. Ja Kenny tam má 150 pružinu, mal okolo 127 metrov za sekundu. A to mám základnú pružinu, lebo ten trn, čo drží tú pružinu, je nejaký atypicky hrubý a nemôžem to dať inú pružinu. Kde pritom ani od Airsoft Pro ten adaptér mi tam nevojde. Takže mne vlastne drží na mieste tá pružina, ale tým pádom kompresia je o centimetr kratšia v porovnaní, ak má sami na svoje. Ja tam mám 160 pružinu a dosahuje to okolo 134 metrov za sekundu. Tiež som vyleštil záver, vyzerá to tak krajšie. Hej. Niektorí na Facebooku v zahraničných skupinách typovali, že to je gas blowback. Lebo v podstate nečakali, že väčšinou tie majú také vyleštený ten záver, to je GVB. Od Intopu alebo od VEčka, VTech. Dneska sme na seba nahodili slovenské Woodlandy. Celkom sa nám to páči. Sme zaspomínali na staré časy. Treba ich častejšie vyťahnuť. Aj celkom je to v pohode, dneska máme aj 25 stupňov, nebolo to až také hrozné. Ako človeku je vždy teplo, ale v pohode. Chcete vy niečo ešte ukázať? Nie, my nemáme čo ukázať dneska. Tak nie. Šáňo tu má svoju snajperku. Trošku ju ešte doladí, ale strieľa mu tiež dobre. Dával na tých 50 metrov trafi terčík maličký. Koľko má môže mať priemer tá konzerva? 5 cm? 5, 7, 8 môže mať. Čiže celkom fajn. Práve som do nej strelil, to ste počuli. No teraz. Vedľa. Ešte som nikdy neukazoval na videjku tieto okuliare. Ukáž, Bole. Sú to okuliárky značky Bole. Jak sa to volá? Aj teraz mi vypadlo. Balistické okuliare, tak. Slúžia normálne na ostrú streľbu tiež. Mali by niečo vydržať. A majú sklíčka, ktoré keď prechádzate zo slnečného svetla do tieňa a zase naspäť na slnko, že vás to neoslepuje proste. Nestmievajú sa, ale majú ten taký efekt, že vás to neoslepuje.
je celkom fajn, ale rosia sa jak svinia, čiže ich na hru nenosím, iba tak pre bezpečnosť. A ja mám tieto parádne Pohodlné sú špeciálne balistické okuliare z Lidlu za 10 €. Ale v Lidli vždy najlepší tovar. Ale pozrite sa, tu som strieľal do toho boku, neviem či to bude vidno, taká jamček. Strieľal som jamka, dierka. Strieľal som z 500 fps z blízka a vydržali, takže je to polykarbonátové sklo, čo som dosť prekvapený. A akože nepoužívam ich na hru, ale na také tu naše vychádzky, že aspoň nejaká ochrana, jaké nič. Budú typovať, že Tiež sa rosia strašne, ale... Tu máme ušiaka, hej. Kým už ja? Nejde vpred. Čiže asi toľko, ne? OK, myslím, že to mohli dneska ukončiť. Také krátšie video, aspoň. Ja som urobil v angličtine, keď chcete vidieť. Čekujte na Kennyho kanály. Myslím, že mám naše kanály aj prepojené cez YouTube, takže keď si pozriete cez môj profil, tak tam je, neviem, jak to je, zdieľaný kanál, alebo priateľský, alebo niečo také. Áno. Tak tam nájdete Kennyho, alebo dám aj do popisu. Jedna Kenny. Ne, jedna Kenny. Tak, to je môj kanál, veľmi zložitý. Ale prepisovať už nebudem. Takže asi všetko. Myslím, že to je všetko. Chceš ukázať ešte tvoje digiušky? Ty si vlastne ukázal minulý. Jaj, Ja mám tiež. ukazoval som, hej. Máme, my sme Taktické hodinky. Gešo Kari sme tu. Kari sme, dva kare. Kare? Hej. Giso Kare, ne? Gisho Kare. To po výhodňarsky je Gisho Kare. Giso Kare, tak. Tak, ďakujem za slednutie, komentujte, A ja lajkujte, ďakujem. šerujte. Áno, presne všetko to. Všetko to. Majte sa. Pekné prázdniny. Pozor na kliešte. Bongare.